Zdarec, čaute ľudia. Teraz akurát sme dostali darčeky pre vás. To znamená, že samozrejme môžete si to aj zakúpiť. Nie je to nutné kvôli tomu niečo kupovať u nás. Pri každom jednom úkone alebo pri kúpe pneumatík alebo niečo dostanete 5 litrov vody do strekovačov zdarma. Alebo si ju môžete kúpiť za 5 eur. Máme dokonca 3 farby a 3 rôzne chute, nazvime to, lebo jedno máme takto, že toto je jablko, je to od značky Velvana, čiže je to kvalitné. Ďalšia je čerešňa, či čo to je. A potom v neposlednom rade, čo máme všetci radi v lete, a to je vôňa a príchuť dyňa. Máme aj dyňu, aby ste vedeli. Takže keď dačo, viete, kde nás nájdete. Čaute.